Príjemné sledovanie tohto programu vám prináša Orin Slovakia, váš domáci lekár. www.orin.sk. No a v tejto chvíli sa ideme venovať nie kráse, ale zdraviu s pánom doktorom Jánom Hrdým. Príjemné dobré ráno vám prajeme. A budeme sa rozprávať o špecifickej terapii, pretože to je terapia prostredníctvom magnetov. Dobre hovorím? Áno, aj keď hovorí o špecifickej terapii, je, by som povedal, troška špecifické, pretože magnetické pole sa vlastne nachádza všade v našom okolí. My sme súčasťou tohoto priestoru a tým pádom musíme brať do úvahy, že vlastne vplyv magnetu ako takého je od narodenia, v podstate od počatia a sprevádza nás magnetické pole stále. Tak ako to funguje a na ktoré choroby je tá magnetoterapia dobrá? To, o čom ideme teraz hovoriť, je vlastne umelo produkované magnetické pole. To znamená, že preteká týmto prístrojom, ktorý dobre, teraz, máte na, sebe, ja budem teraz máte na sebe, áno, ktoré máte na sebe, preteká elektrický prúd a podľa určitých fyzikálnych zákonov okolo tohoto vodiča je produkované magnetické pole. Toto magnetické pole vieme určitým spôsobom modulovať, vieme ho uspôsobovať na tie podmienky, ktoré potrebujeme a ktoré sú jednak empiricky a jednak aj laboratórne dokázané, že fungujú a pôsobia na naše zdravie. Áno, máte to dobre nasadené, pretože toto je jeden typ z tých prístrojov. Musím povedať, že prvotné prístroje a zdroje magnetizmu, umelého magnetizmu, boli veľké mašiny, ktoré mali veľké generátory. Tým, že sa technika posunula dopredu, aj vlastne vidíte, že je to veľmi jednoduchá záležitosť. Teraz, keby sme to zapojili do zdroja elektrického prúdu, tak by vlastne okolo vašej hlavy a v podstate aj chrbát, aj hrudník zasiahlo magnetické pole, ktoré by malo určité účinky na vaše bunky. Čo všetko sa dá touto terapiou liečiť? Viete, niekedy sa hovorí, že magnetoterapia je všeliek. Magnetoterapia ani žiadnu terapiu nemôžem považovať za všeliek, pretože ono to má vždy nejaké špecifické účinky. Ak som povedal, že ste vlastne, alebo by ste boli v magnetickom poli a pôsobilo by to na vaše bunky, to znamená, že vychádzame z toho, že magnetické pole nám uspôsobuje napríklad prechody určitých jontov cez bunkové membrány. Dobre, ale vy ste spomínali, že ako dá sa to aj na kríže, to znamená, keď ja mám bolesti chrbta, ako môžem sa zapojiť teraz a čo sa stane? Ako, či pás? Ako som povedal, existujú tzv. Rôzne druhy zdrojov, ale aj rôzne druhy aplikátorov. Vy máte tzv. solenoidný alebo solenoidový aplikátor, ktorý je kruhový aplikátor, ale vidíte, že existujú aplikátory plochšné a výhodou napríklad tohto druhu prístrojov je, že keď spojíme obidva tieto stroje alebo tieto aplikátory dokopy, ja tak môžeme v podstate využiť, môžeme využiť aj aplikáciu na chrbtovú časť a môžeme využiť aj intenzívnejšiu aplikáciu do oblasti hlavy a do oblasti krku. Ja by som chcel povedať, že výhodou napríklad takýchto prístrojov, lebo je nespočetné množstvo vlastne dneska už firiem, ktoré vyrábajú magnetoterapeutické prístroje, snaha je však, aby sme tieto prístroje dostali čím ďalej alebo čím bližšie pacientovi. Mm-hmm. A výhodou toho je nie, že by sme chceli brať lekárom prácu. Lekári majú práce dosť, bohužiaľ nie je zaplatená, ale o tom nechcem hovoriť. Ale výhodou je to, že pacient napríklad môže spolupracovať s lekárom a tým pádom lekár určité veci naordinuje. Pacient môže si tieto veci aplikovať doma, príde na kontrolu a tým pádom vlastne sa aj nezaťažuje natoľko ambulancia, teda praktická lekára alebo lekára v oblasti fyziatrie balneológie. Existuje tu nejaká kontraindikácia, že napríklad človek alebo pacient, ktorý má srdcový strojček, by takéto niečo nemal používať? No tak pre pacemaker alebo pre teda časovače rytmov sú samotné pôsobenie magnetického pola je kontraindikované. Ja som pracoval alebo pracujem v odbore FBLR viac ako 20 rokov a viete, niektorí výrobcovia dávajú, že môžu, nemôžu. Ja osobne sa tomu radšej vyhýbam, pretože pacemaker a srdce je, by som povedal, taká dôležitá súčasť nášho organizmu, nášho tela, že aj keby
toto, tento aplikátor, ktorý má veľmi slabú intenzitu, nemusel vyvolať napríklad nejaké zmeny, ale radšej som opatrný, lebo viete, tá príčina súvislosť je potom aj z hľadiska forenzného ťažko niekedy dokazateľná. Pre mňa veľmi dôležité, že asi to boli menej, ako keď vás musia rozrezať, takže páči sa mi to. Veľmi pekne ďakujem za slova, za návštevu. Ja si to idem hodiť do elektriny, uvidím sa, či sa uvidím. Dobre, takže chod to vyskúšať, vy milí televízni diváci, nikam ale neodchádzajte od televíznych obrazoviek, pretože dnes sa ešte budeme v Teleráne rozprávať o tom, či už treba meniť pneumatiky, ale napríklad už o chvíľu uvidíte Playmate Andreju Járovú tu u nás priamo v Teleráne. Príjemné dobré ránko. Príjemné sledovanie tohto programu vám prináša Orin Slovakia, váš domáci lekár. www.orin.sk